Brookhaven. Musím to natáčať po častiach, neviem prečo. Hej, typka, to si ty ten tetel? Asi áno. To si ty ten tetel? Ideme nájsť Brookhaven. Nie, ja to nesnášam. Prečo som si musela sednúť? A robíme si vlastnú skrinku. A to bude aj trošku tutoriál na vlastnú skrinku. Takže tutož na vlastnú skrinku. Tak, hotovo. Proste si musíte zobrať toto, aby ste boli student. Keď nie ste student, tak proste nemôžete mať skrinku. No. A môžete tých skriniek mať viac? To som ešte nezistila. Takže ideme si urobiť viac skriniek. Takže you unlock. Dobre. Tomu nerozumiem. Ja rozumiem väčšina takým veciam, ale to zrovna nerozumiem. To som nikdy nevidela. Lebo príliš krátko. To no moc tej hre ani nerozumiem. Ale akože Brookhaven sa mi páči. Si už viem, o čom to je trošku. Ináč viete, že mám na sebe iba dve veci. Asi mi už veríte, že mám na sebe len dve veci. No takže už máme vlastnú skrinku. Počkaj. Dobre, tak môžeme ísť. A toto bude asi koniec dnešného videa. No, takže toto bude koniec dnešného videa a ahoj.